Ahojte, vítajte pri mojom ďalšom slovenskom blogu. Jasne, konečne. No, počula som tu prískol fínsky rap, ale to si vôbec nevšímajte a vôbec ma nedžadžujte, lebo proste chick is best. No, som sama doma, pretože moji rodičia išli na návštevu. Áno, na návštevu, ale vlastne na sesternicu oslavu, má 11. Teda mala včera a tak ja som sama doma, čakám na Silviu a potom čakáme na Borisa aj s jeho mamou, ktorá nás berie k Martine na prespávačku. Asi určite poslednú, božiaľ. Vianoce boli super. Bolo to celé perfektné proste. Neviem, boli iné ako na Slovensku, aj to jedlo bolo iné. Môžem vám ukázať náš stromček. Toto je náš stromček. Aby ste ho videli niekde na fotke, určite. Boli iné, ale boli perfektné. Boli s mojou rodinkou, strašne ich ľúbim. Najradšej by som im to teda ja som im to aj povedala, lebo som im dávala takú vianočnú pohľadnicu, ktorú som vyrobila a napísala som tam po fínsky, že ich ľúbim a že som bola rada, že som tu mala byť. Ale to nie je vôbec objekt môjho záujmu teraz rozprávať. No. Áno, už som tu len 16 dní, ale ja to neberiem, že som tu len 16 dní, lebo si ich chcem užiť. Mala som možnosť ísť na Silvestra s exchange študentami, viem rozprávať. Proste byť niekde, ale nechcem tam ísť, lebo chcem byť rodinou. Teraz bude ešte táto prespávačka s výmennými študentami a potom už len asi jeden večer s nimi na záverečnom sústredení. Asi hej, teda dúfam, že to tam dáme, lebo na jeden víkend sa nám naplánovali vlastne 2 sústredenia, keďže my sme semestroví študenti a aj naša oblasť nám naplánovala jedno sústredenie a AFS celého Fínska nám naplánovalo celofínske sústredenie vo Vante pri letisku v Helsinkách. Teda vlastne vo Vante, to nie je v Helsinkách. A takže neviem, teda určite pôjdeme na to celofínske a asi pôjdeme na chvíľu sa pozrieť na to naše oblastné s našimi úžasnými kamarátmi a tak. Bože, ja to tu rozostrujem asi. Nie, ja neviem. Nie, takto, dobre. Sorry. Takže tak. Vážne som to nerozostrila. To je jedno. No, vyzerám ako vyzerám, lebo není to dlhá doba, čo som vstala. Teda vstala som o 11, teraz je 11:30. Rozmýšľam, že by som išla upiecť ten koláč, na ktorý sa chystám už dosť dlhú dobu, teda 6 dní. Lenže stále sa niečo dialo, hrali sme Monopoly, takže som sa k tomu nedostala. A chcela by som prekvapiť moju rodinku, ale ešte neviem. Uvidím, lebo predsa len som lenivec. Takže si tu nažívam teraz sama, obedovala som a tak proste stále vianočné jedlo. Áno, mne to chutí. Tak, majte sa, neviem, ešte vám poviem, že neteším sa na Slovensko, nerada by som tam šla, ale keby už tu mám zostať, tak je to až do skončenia výšky. Akože školy sú tu zadarmo, lenže horšie je to s tým mesačným živobytím, ktoré je tu o dosť drahšie ako hoci by som bola len študent. Stále je to o dosť drahšie ako keby som na Slovensku alebo v Česku. Alebo dokonca v Hongkongu. Tam je to tiež lacné. Možno lacnejšie než na Slovensku. No, takže tak, nechcem ísť na Slovensko a to bude asi záver tohto blogu. Proste Fínsko je moja krajina. Majte sa.